práce dneska, no, skoro. Dobrý večer prajem. Nachádzam sa v Komárne. Pracujem momentálne niekde, nechcem menovať, ani nebudem môcť menovať, ale ostatní, tí, čo ma sledujú, tak vedia, kde pracujem. Takže tady. Autobusy ani spoje tu nie sú, takže asi toľko. No a teraz smerujem nejakých 700, necelý kilometr, ale pomaly idem. 12,5, 13 hodín som si odsápal na nohách. Takže z Komárna Campos. Čaute. Veľká búrka bola večer, bál som sa. Veľká búrka bola. Dobrý večer prajem. Nachádzam sa v Komárne. Pracujem momentálne niekde, nechcem menovať, ani nebudem môcť menovať, ale ostatní, tí, čo ma sledujú, tak vedia, kde pracujem. Takže tady. Autobusy ani spoje tu nie sú, takže asi toľko. No a teraz smerujem nejakých 700, necelý kilometr, ale pomaly idem. 12,5, 13 hodín som si odsápal na nohách. Takže z Komárna Campos. Čaute.